tomto tutoriále si ukážeme, ako a kam načítať nové šrafy a čiary, a to z toho dôvodu, že v AutoCADe sú preddefinované čiary a šrafy, ktoré nevyhovujú našim normám, takže je potrebné pre kreslenie podľa normy si tieto šrafy a čiary načítať. Tieto šrafy a čiary môžeme získať z internetu alebo od známych. Takže keď si teraz otvorím príkaz šrafy, otvorím si paletu pre výber šrafy, tak vidím, že mám preddefinované šrafy, ktoré nie sú podľa našej normy. Takisto ani v záložke custom sa momentálne nenachádzajú žiadne načítané nové šrafy. Takže ukážeme si dva spôsoby. Jedno bude práve načítanie nových šriaf, ktoré sa objavia v tejto záložke custom, a potom ďalšie prepísaním pôvodných súborov AutoCADu, a tým sa nám prepíše aj táto paleta. Takže po získaní týchto šriaf a uložení na disku si môžem tento priečinok otvoriť. Takže prvý spôsob je prepísanie tých pôvodných šriaf, ktoré majú názov ACAD a ACADISO. Šrafy majú príponu PAD, že môžem si teraz otvoriť cestu pre podporné súbory AutoCADu, ktoré sa nachádzajú na disku, dokument, settings, užívateľovi, ďalej application data, Autodesk, AutoCAD 2012, v mojom prípade R18, ENU, a podporné súbory sa nachádzajú v supporte. Tu si otvorím. Tu sa mi nachádzajú práve spomínané dva pôvodné súbory ACAD a ACADISO s príponou PAD. Je vhodné si tieto súbory zazálohovať. A teraz môžem skopírovať tieto moje nové získané súbory, ktoré sú vlastne predefinované na slovenské normy. Prepíšem tieto pôvodné súbory a teraz, keď si otvorím AutoCAD, šrafy, tak sa mi ešte nenachádzajú tieto moje šrafy tu, a to z toho dôvodu, že už bol otvorený tento súbor, tak preto si musím otvoriť nový. A teraz, keď si načítame tieto šrafy, tak vidíme, že ich už mám prepísané. Môžeme vidieť zemina pôvodná, nasypaná, múrivo so strednou pevnosťou, ľahčené múrivo. No a takto už môžem používať tieto nové šrafy podľa normy. Ďalší spôsob je načítanie podporných súborov, ktoré
ktoré sa mi môžu nachádzať v priečinku, napríklad tu šrafy cat. Mám väčšie množstvo takto vytvorených šriaf. A teraz tieto šrafy buď môžem znovu celé skopírovať do priečinku podporného pre AutoCAD, alebo môžem definovať cestu novú podpornú, a to v Tools, Options, prvé Support File, Surfpad, ktorý môžem pridať a vyhľadám si tento môj nový priečinok. Potvrdím, tu vidíme novú cestu, OK. A teraz, keď dám príkaz šrafy, tvorím paletu a otvorím custom, tak tu práve vidíme, že mám načítané všetky nové šrafy. Že keď si otvorím tento priečinok so šrafami, hoci ktorý otvorím v Notepade, tak vidíme, že ho môžem editovať, ale toto je vhodné už pre pokročilých užívateľov. Takisto vlastne aj tieto súbory, ako boli ACAD či ACAD ISO 5, tvorím v Notepade a tu vidíme, že majú názov, majú pridelené nejaké hodnoty, ktoré definujú smer toho šrafovania. Takže ak by sme chceli teraz zmeniť na našom pôvodnom výkrese šrafy, editovať, tak momentálne nie je možné, mám načítané ešte staré pôvodné šrafy, takže z toho dôvodu si tento môj objekt skopírujem do nového výkresu. A to môžem jednoduchým spôsobom, že si to označím celé, ale ešte predtým skontrolujem, či mám zapnuté všetky hladiny, že si zapnem všetky, môžem si označiť, dám Ctrl+C, prejdem do nového okna a ak si to chcem vložiť presne na to isté miesto s tými istými súradnicami, tak použijem pastu Original Coordinates. Mám to na tom istom mieste. A teraz, keď dám meditáciu týchto šriaf, tak už mám načítané moje nové šrafy, že môžem použiť tieto. Tvrdím a mám nové šrafy. Takisto prípadne môžem zmeniť aj ďalšie.
paragrafy, ktoré sú podľa normy. Ďalej, podľa normy sa kreslí izolácia tepelná, že môžeme ju nakresliť polylineou takým spôsobom, nakreslíme jeden úsek, ten následne môžeme nakopírovať, alebo existuje jednoduchší spôsob, a to je pomocou nadefinovaného textu. Takže jednotlivým písmenám je vlastne zadefinovaný tvar, ktorý dokážeme vytvoriť napríklad tepelnú izoláciu podľa normy. K tomu však potrebujeme mať stiahnutý tento typ písma. V tomto prípade je to TS Isol s príponom SHX, ktorý si vlastne môžem skopírovať znovu do podporných súborov AutoCADu a v AutoCADe následne si môžem vytvoriť štýl textu, new, môžem ho nazvať izolácie, OK, a tu vlastne načítam práve tento font. Potvrdím. A teraz, keď zadám text, mám zadaný tento štýl textu, izolácie nový, tak na základe priradeného písmenka pre túto tepelnú izoláciu typu U je to veľké T. Môžem kresliť takúto izoláciu. Takže zadám výšku, môžem aj naklonený smer. A teraz si do písaním veľkého T vytváram takúto izoláciu. Takže takto jednoducho môžem do bodovej steny doplniť izoláciu. Takže vidíme, že sa mi to správa ako text. Môžem to ďalej upraviť podľa potreby. Takisto to môžem skopírovať.
Napríklad aj v prípade potreby, ak by úplne nesedela táto izolácia, tak môžeme korigovať takým spôsobom, že zmeníme jej štíhlosť tohto textu, ako keby prepísané napríklad 2,916, vidíme, že mi teraz prečnieva, potvrdím a vlastne sa mi stiahne táto izolácia. Takže ďalej podobným spôsobom môžeme načítať aj nové čiary, najmä pre inžinierské siete. Takže keď si teraz otvorím ďalšie, tam načítať, tak sa mi tu nachádzajú nejaké základné čiary. Mám vlastne načítaný tento súbor akási lin. Lin je vlastne prípona pre čiary. Podobne ako PET bolo pre šrafy. Ale práve z tohto dôvodu, že ak chceme načítať ďalšie, tak ich vyhľadávame, tak je vhodné tieto nové čiary, ktoré budeme mať, skopírovať práve do podporného súboru AutoCADu, aby sme ich mali pohromade a nemuseli ich vyhľadávať niekde na disku, kde ich máme uložené. Čiže to teraz môžem zavrieť. Takže teraz, keď sa nájdem na disku niektoré šrafy, napríklad mám stiahnuté CAD standardy, čiary, tu vidíme väčšie množstvo. Niektoré čiary majú priradený aj súbor SHX, s ktorým vlastne dokážu vytvárať čiary, napríklad s nejakým textom. Takže môžeme si aj označiť všetky, skopírovať ich do podporného súboru AutoCADu v zložke Support. Vložím a teraz zatvorím AutoCAD a dám si načítať nové čiary, tak už teraz vidím, že tu mám načítané nejaké nové, napríklad dažďová kanalizácia, podzemná OK, a vidíme, mám načítanú, potvrdím. Priblížim, záleží ešte od mierky, akú má, ale každopádne vidíme, že už je definovaný vzor tejto čiary. Takže takto môžeme vytvárať inžinierské siete. Takisto, keby si chceme ešte načítať ďalšiu čiaru, load, tak môžeme to cez file a môžeme si napríklad vybrať trapézový plech, open, vidím, OK a znovu môžem kresliť čiaru, ktorá bude vlastne vytvárať trapézový plech. Takže takto môžeme nakresliť všetky siete.
čiarami. Sa pracuje klasicky ako s ostatnými doteraz. Môžeme spraviť aj hrubé. Zmeniť farbu. Len záleží, z ktorého smeru túto čiaru ťaháme. Podľa toho, napríklad keď je nesúmerná, bude umiestnená poloha tvaru tejto čiary. Takže napríklad idem zľava doprava, vidíme, že je dole. Teraz idem sprava doľava, nachádza sa tento tvar obrátený. Len pozor napríklad pri tlači, ak sme chceli tlačiť z TVG, tak treba priložiť aj tento typ čiar. A takisto to platí aj pre fonty, prípadne referencie, keďže pri tomto DVGčku musia byť priložené, aby sme ich mohli načítať, ak premiestňujeme tento súbor DVG. Preto je väčšinou vhodné tlačiť do PDF a následne pri externej tlači sa nám nemôže stať, že by nám nezobrazovalo čiary a podobné veci, keďže v PDF už to je zadefinované pevne. Ale to keď ešte existujú aj multi-line čiary, sú to vlastne zložené čiary, napríklad z dvoch čiar, zadefinujem príkaz, teraz môžem dodať je a týmto práve volím hodiacu linku, čo má byť zhora v strede, respektíve v nulovej hodnote alebo do spodu, že môžem dať potom. Ďalej môžem zmeniť hrúbku, scale, momentálne mám 20, môžem zmeniť scale na 50, enter a môžem kresliť. Takže prípadne môžem ešte vo vlastnostiach zmeniť scale tejto multičiary na 30, enter, vidíme, že sa mi zúžila.